Užívateľka sociálnej siete Maddie Taylorová sa rozhodla zistiť, ako vplýva farba jej vlasov na pozornosť a záujem mužov a či platí úzus o väčšej atraktívnosti blondínok. Maddie, ktorá sa prefarbila, uvádza, že väčší úspech u mužov mala vtedy, keď zvolila blond o tieň. Zároveň si však všimla, že ako blondínka priťahovala bohatších mužov, ako keď bola brunetka. Na druhej strane ako brunetka priťahovala zaujímavejších chlapov. Odozvy na internete s ňou súhlasili, väčšina žien uviedla, že o blondíny je síce kvantitatívne väčší záujem, ale brunetky skôr ulovia príťažlivého a charizmatického muža. Koľkokrát sme o tej téme hovorili, blondínky, brunetky, to už naozaj nie sú iné témy, to naozaj musíme dookola rozprávať o blondínkach, tu sa naozaj musia Olga a Eňa neustále vyviňovať z toho, že majú krásne vlasy a celkové, že sú pekné. Dokedy ich do toho budeme nútiť týmito témami? Hovorme o ničom dôležitom, hovorme o sivovlasých. Neviem, koho ty myslíš. O sivovlasých, ktorí ošedivili veľmi skoro. Ja som mal 28 rokov, keď už som bol prešedivelý ako teraz. A prišiel som do Bratislavy, nastúpil som do nového zamestnania. A jedna pani sekretárka, ktorá o 3 mesiace išla do dôchodku, dala so mnou reč a medzi rečou povedala: čo my už? My to nejak do dôchodku doklepeme. Ale čo tí mladí? V takomto prípade, keď je takáto dilema, treba urobiť kompromis. Hore brunetka, dole blond. Ale dnes nie je. Dnes nie je vôbec rozhodujúce. Dnes nie je vôbec rozhodujúce, či je blondinka alebo brunetka. Dnes už sú v kurze naozaj šedivé. Na blondinky, na šedivé zaberá každý mladý muž. Ja neviem, kde sa to dnes berie, ale proste brunetky sú už bez šance, aj tie blondinky. Ja som svojej kamarátke šedivej povedala: prosím ťa, prečo si nedáš zafarbiť vlasy, ostaruje ťa to. A ona povedala: no veď práve o to ide. Ja som nikdy nemala taký úspech u mužov, nikdy sa tak mladí muži za mnou neobzerali ako teraz, keď som šedivá. A ty by si si tiež mohla priznať vek. Konečne by sa začali za tebou chlapi obzerať a možno aj francúzsky prezident. Ja úprimne nerozumiem tejto debate, že či blond, či bruneta. Mňa toto míňa. Akože z tých výtvarných kategórií mne vždycky bližší bol ten tvar než farba, lebo keď sa zhasne, tak tú farbu nenahmatám. Mne zase vždy mne išlo o dušu. A to tiež. Počúvajte, darmo sa... Darmo sa smejete. Nikto vám neverí, chlapci, ale ja... Ale tak sa smejú. No, ale niečo pravdy naozaj na to môže byť, na tomto prieskume. Ale ja si tiež myslím, že najdôležitejšie je u ženy nie, aby jej charakterové vlastnosti, aby bola... Tak ja som myslela, že hej, aby bola verná. To mal Bugár. Nie, aby bola úprimná. Aby dobre varila. Tak ako to, nehovor, že vám je to zase celkom jedno. Ale ja som si to overila, to je najlepšie. Ja si všetko overím u svojho muža, tak som sa ho opýtala: počúvaj, a ty si pamätáš, keď sme sa mi zoznámili, že čo tak na mne ťa tak najviac upútalo, alebo prečo sa to potom celé rozbehlo, že akej som mala napríklad farby vlasy? A on sa tak zamyslel a povedal: to si už nepamätám, lebo si mala vrkoče. Chápete to? To farba vlasov, ako vrkoče ho zaujali, ale farba vlasov nie. Čiže ja trvám na tom, že u žien a u mužov to, čo koho zaujme, je veľmi rozdielne. Darmo sa smiejete. Ale nie. Vy ste sa spoznali na Dereši? Samo, ja
keď som prišla do Bratislavy aj na vysokú školu a celé 4 roky som vážne nosila vrkoče, takže keď som prišla do školy, tak mi spolužiaci spievali, akože z vidieka, hej, z Tisovca. Eňočka prišla, mliečko nám priniesla. Čiže... Ale dereš tam... To boli akože vrkoče to bolo? Akože, ja som takto dojil akože kozu. Akože slama stopánok a... Áno, že veď slama stopánok a dojí kozu. Ja aj tak. No, ako, kraví no. Vo vašom prípade radšej, lebo... To potom, a toto čo sa ťa tak dotklo, že celé 90-ky si nosila tú helmu, takú krátko vlasu? Takúto. Ešte dobre, ale s tým, čo si hovorila, že variť, no. Práň, upratovať, no. Dobre. A keď to začne mať názory, čo robíš potom? Ja neviem, vy by ste mali povedať, čo robíte, keď má žena názor. A či je atraktívna žena, ktorej vlas nájdete v polievke?